Zdravím, som Lukáš Grešo z portálu itnavody.sk a dnešný videonávod z kategórie XHTML a CSS som zameral na vonkajšie a vnútorné posunutia, čiže margin a padding. Sú to dva CSS príkazy, ktorých funkcionalitu sa ti pokúsim priblížiť na takomto jednoduchom príklade obrázok, text, obrázok, ktorým teraz dodefinujeme farbu pozadí, aby bolo jasné, aké veľké sú tie bloky a aby boli úplne jasné veľkosti posunutí. Čiže v externom stylesheete definujeme farbu pozadí obrázkov. Background color blue napríklad a farbu pozadia textu red. Môžeme vidieť, že tie bloky nie sú bezprostredne pri sebe, ako by sme možno čakali, ale že sú medzi nimi medzery. To je spôsobené tým, že samotný blok textu má základne alebo defaultne nadefinované posunutia z hora aj z dola. Tieto posunutia sú vonkajšie posunutia, ako sme si všimli, a jedná sa o príkaz margin. Margin je... existujú posunutia v štyroch rôznych smeroch. Hore, vpravo, dole a vľavo. Na schvál to hovorím v takomto poradí. Čiže margin top, povedzme, že nech je 0. Margin right, povedzme, nech je 0. Margin bottom, sorry, je 0. A margin left. Čo definovali sme si posunutia a vidíme, že bloky textu sú, bloky obrázkov sú bezprostredne pri texte. Tieto 4 príkazy, margin, je možno nahradiť jedným príkazom a to je samotný margin. Tento príkaz prijíma 4 čísla, a to je hore, pravo, dole, ľavo. Ide to v smere hodinových ručičiek, takže je veľmi ľahké si to zapamätať. Čiže keď napíšem 4 nuly, dosiahnem presne to isté, ako som mal teraz a ani nebudem vidieť zmenu. Keďže sa jedná o 4 nuly, tak je to špecifická situácia a vtedy príkaz akceptuje aj jednu nulu. Stále máme to isté. Takže keby sme si chceli nadefinovať vlastné posunutia, tak môžeme v kľude a povedzme si, že nech je to 10 pixelov z hora, dajme tomu 50 pixelov z prava, od spodku nech je to nejakých 20 pixelov a zľava 35, povedzme. Tieto posunutia sa nám automaticky prejavia a zabezpečujú nám určitým spôsobom dynamiku. Dynamiku, ale zmeny veľkosti tohto bloku textu. Čiže ako náhle užívateľ príde s malým rozlíšením, čiže cez mobilný telefón napríklad, tak okraje stále budú zachované. Okraje budú, tak ako sme si povedali, dajme tomu 10, 35 zľava a tuším 50 zprava. Čiže bez ohľadu na to, akým veľkým prehliadačom príde, alebo teda s akým rozlíšením, tak ten blok textu si bude prispôsobovať tak, aby boli dodržané, rozostupy. Keby sme chceli ale povedať, že blok textu má mať striktnú šírku, tak by sme si nadefinovali width. To je šírka a povedzme, že nech má 400 pixelov. Width má 400 pixelov a teraz ten text, teraz ale je to ako keby súboja medzi sebou jednotlivé príkazy a samozrejme vyhráva ten, ktorý je, má vyššiu prioritu, a to je width, šírka. Šírka znamená to teraz
tak, že je 400 pixelov, či je 400 pixelov široký a od hora, od spodu a zľava je posunutý 35. Tým pádom 50 pixelov nehrá žiadnu rolu. Aj keď skrátime stránku, čo by sa teraz už mohlo tých 50 pixelov prejavovať, tak sa neprejaví vôbec nikdy. Čiže strácame určitú dynamiku. Tá stránka je statická a keď sa prihlási človek s mobilným telefónom, tak by musel používať tento spodný slider, aby prečítal celý text. Napríklad. Alebo keby sa prihlásil niekto na veľmi malom rozlíšení, starý počítač, alebo hocičo iné. S malým rozlíšením. Menším ako 400 pixelov. Keby sme chceli ale využiť ďalšiu schopnosť, alebo predstavím ďalšiu schopnosť samotného marginu, a to je nie definovanie pozície číslom, ale definovanie pozície pomocou príkazu auto. Ale predtým poviem, že keď skrátime príkaz na dva atribúty, alebo teda na dve hodnoty, tak príkaz má funkciu hore-dole, vpravo-vľavo. To znamená, že hore aj dole a po stranách, keď chceme definovať rovnaké medzery. Čiže z hora povedzme 20 pixelov a zo stran 50 pixelov. A tým pádom príkaz nám to automaticky spraví. Znova je zachovaná tá dynamika, ktorú sme mali predtým. Ale keď dodefinujeme šírku tých našich 400 pixelov, vieme využiť funkciu zľava a sprava takzvaným slovíčkom auto, a to znamená, že sa nám text dá na tých 400 pixelov, ale zľava a sprava je vždy v strede. Čiže užívateľ, keď príde s hociakým veľkým rozlíšením, vždycky ten text bude mať v strede. Čiže dynamický pohyb. Čiže príkaz margin by sme mali predstavený. Poviem, nech je margin teraz 0, čiže vonkajšie posunutie nech je 0, čiže bloky textu sa nám všetky bloky sa nám spoja. Na to, aby som vysvetlil vnútorné posunutia, to je padding, tak dodefinujem najprv jeden tag, alebo teda, aby bolo to zrejmejšie, a dám text, aligm, dám justify, to znamená, že sa nám text roztiahne až úplne po kraje, čiže sa nám text roztiahne až sem. A môžeme použiť príkaz padding. Padding funguje presne takisto ako margin, ale vo vnútri bloku. Čiže má tiež 4 príkazy, 4 čísla, ale ktoré si môžeme ľubovoľne nadefinovať, tak aby nám vyhovalo, aby dizajn stránky bol taký, aký chceme. Čiže povedzme, že 20 pixelov zhora, 30 pixelov zpravo, 40 pixelov od spodku a 50 pixelov zľava. A prejaví sa nám to z každej strany. Čo je ale zaujímavé si všimnúť, že celý blok textu sa nám zväčšil. Keď predtým mal blok textu 400 pixelov, tak teraz má zrazu 480. A to je tým, že ten text, ako vidíme, sme posunuli odtiaľto aj odtiaľto. Čiže zľava a správa. Keďže by sme chceli zachovať šírku 400 pixelov, tak musíme správa aj zľava tie čísla sčítať a odčítať ich od šírky. Čiže potrebovali sme nadefinovať 320 pixelov šírku, aby sme dosiahli našich 400 pixelov. Keby sme ale, dajme tomu ten width, čiže šírku odstránili, tak dostávame sa k tomu, že text je roztiahnutý na celú stránku. A rovnako funguje dynamika ako pri margin, čiže bez ohľadu na to, ako užívateľ zúži tú danú oblasť, tak od posunutia z krajov od spodku a z hora sú stále striktné.
také, aké sme nadefinovali. Taktiež padding funguje ako jedno číslo, môžeme nadefinovať 10 pixelov a bude 10 pixelov z každej strany. Alebo môžeme nadefinovať dve čísla, 10 pixelov z hora a po 50 pixelov z obidvoch strán, zľava a zprava. A taktiež je možné kombinovať tieto posunutia 10 pixelov a 50 pixelov napríklad. Vidíme, že text, tie posunutia sa neobmedzujú a máme najlepšiu dynamiku, ako by sme vedeli si predstaviť, teoreticky. A máme vhodnú dynamiku, ktorú vieme aplikovať na dynamické stránky. To je všetko, čo som ti chcel predstaviť. Čiže margin sa jedná o vonkajšie posunutia a padding sa jedná o vnútorné posunutia. Ak máš nejaké nápady, dotazy, otázky a všetko možné, tak smeruj to na itnavody.sk a s radosťou ti odpovieme.